Ahoj ženy, já vás moc zdravím. Mám tady dneska Sandru jako hosta. Sandro, vítej. Ahojte. Budeme si dneska vykládat o partnerských vztazích a taky o manipulaci ve vztazích, což je teďka takové jako hodně propírané téma. Ale než se k tomu dostaneme, tak se vám představíme. Já jsem Jana Rosa a provázím ženy rituály, taky ženskými kruhy, mám taky online klub Kmen už 6. rok a moje taková specialitka je rituál zavinování, který se u mě Sandra učila, tak jsme se seznámili. My se k němu ještě taky dneska trošičku dostaneme, protože k těm vztahům se nádherně hodí. Ale nechám nejdřív Sandru, ať se představí a řekne vám, co dělá. Mhm. Tak ahojte, Jani, ja teda ďakujem za pozvanie k tomuto rozhovoru. Veľmi sa teším na dnešnú tému. A ja teda som, by som povedala, taká holistická terapeutka, ktorá sa teda zaoberá hlavne manipuláciou a vzťahovými terapiami, ale samozrejme aj individuálnymi, pretože tie témy sú veľmi poprepájané a v podstate riešime naozaj s klientkami aj rôzne iné oblasti toho života. Plus teda po novom už niekoľko mesiacov sa venujem rituálu zavinovania, aj vďaka tebe. A ešte robím aj mentoring, taký intuitívny coaching, aj v rámci možno nejakých tých podnikateľských smerov. A moja veľká vášeň je vlastne tvorba a teda organizácia ženských pobytov na Ibize a teraz po novom budeme mať ženský pobyt aj na Maldivách. Takže mám to všetko tak poprepájané a to by som povedala, že je v podstate asi zhruba všetko. Wow, krása. Tak jo, jdeme hned na to téma. A prosím tě, hned do toho vlítnem. Mnoho žen má zkušenost, že se jim ve vztazích opakuje podobný typ partnera, že jo? To hodně často ženy řeší. Proč se to děje? Mm. Hej, ono v podstate, čo sa týka toho, že veľmi často ku mne ženy prichádzajú práve s touto témou, že chcú zistiť, prečo sa stále opakuje ten istý typ partnera, pretože pokiaľ nepochopia, čo je za tým, tak vlastne aj keď toho partnera zmenia, tak opäť príde rovnaký partner len v inom tele. A ono to je práve preto, lebo vlastne my si nevyberáme tých partnerov vedome, ale viac podvedome. Na základe toho, čo nám je známe, čo vlastne poznáme z toho detstva, čo je vlastne také bezpečné pre ten náš život. A častokrát to bohužiaľ není to, čo je pre nás zdravé. Čiže kým napríklad, ak sme vyrastali v prostredí, kde bola prirodzená neistota, kritika, možno nejaká taká emocionálna vzdialenosť, tak vlastne celý tento systém si vyberáme aj do týchto našich aktuálnych vzťahov. A ono nás to podvedome priťahuje, stále rovnaký typ. Častokrát mi ženy hovoria, že si vyberajú veľmi rovnakého partnera alebo veľmi podobného partnera, akým bol ich otec. Hej? Tak ako sa správal ich otec k ich matke, pretože je to úplne logické, lebo toto sme poznali ako dieťa. A pre nás to prišlo vlastne prirodzené. Ten náš nervový systém sa s tým úplne vžil a preto si vlastne vyberáme takýto rovnaký typ tých partnerov. Plus ešte je to možno trošičku aj o tých našich hodnotách vnútri, a aj keď je to podvedomé, že vlastne častokrát majú ženy potlačené to sebavedomie a proste vysielame nejaký určitý typ vibrácie, ktoré vlastne ten partner zachytí. Hej? Jednoducho on to vlastne zachytí v tom kvantovom poli a automaticky si ho už pritiahneme. A na začiatku vlastne je to vždycky ako cez kopírak, ten manipulátor, partner dá modré z neba, proste tá žena sa hneď na to chytí, pretože zrazu cíti to, čo potrebuje, to, čo jej chýba v tom živote, tú lásku a potom pomalinky presne už začnú tie pomaličké kroky sa meniť a tá žena si to ani nevšimne. Mm-hmm. My se k té manipulaci ještě dostaneme, ale já jsem taky chtěla dodat, že vlastně hodně, jak to pozoruju, jak na svém životě, tak na životě klientek, tak to souvisí jako velmi s tou naší sebehodnotou, že jo? S tím, co si o sobě myslíme, jestli si myslíme, že si zasloužíme lásku nebo ne, což samozřejmě taky souvisí s tím, co si říkala, jak jsme to prožívali v dětství. A já jsem se chtěla k tomu dětství ještě vrátit v tom, jaké vzorce si často neseme od těch našich rodičů, s čím se nejčastěji setkáváš u českých a slovenských žen? Ono v podstate tie vzorce, no, aké si nesieme. Je ich tam veľa, ale teda úplne taký najznámejší by som povedala, že je ten vzorec hodnej holčičky, alebo teda dobrého dievčatka u nás po slovensky.
pretože tým, že tá láska bola nedostupná a vlastne tú lásku sme cítili práve vtedy, keď sme boli dobré, keď sme urobili niečo dobré, keď vlastne boli na nás tí rodičia pyšní, tak samozrejme toto je ten najčastejší vzorec, že sa chceme ako keby zavďačiť a proste páčiť sa druhým. A toto si častokrát prenášame aj do toho dospelého života. Častokrát tam máme potom ešte vzorec takého obetovania sa, že vlastne robíme všetko na úkor seba, len aby sme proste potešili tých druhých. Hej. Je to veľmi podobné s tým vzorcom tej hodnej holčičky, ale proste to obetovanie sa máme v živote veľmi, veľmi hlboko a je to naozaj práca na sebe, aby to človek vlastne pochopil, že čo to znamená a zbavil sa toho. A naučil sa, že vlastne nemusíme byť tie dobré dievčatka na to, aby sme boli prijaté a aby sme si zaslúžili tú lásku. Toto je veľmi dôležité pochopiť, aby potom tie vzťahy fungovali a aby sa tam tá dynamika obratila. Taký nejaký ďalší vzorec je vzorec zachraňovania. Toto je tiež také veľmi časté. Ja som to mala tiež napríklad, pretože aj moja mamina zachraňovala všetkých naokolo a vlastne my ženy veľmi radi zachraňujeme ostatných, aj toho partnera samozrejme, aj detí, aj rodičov, aj kadekoho možného. A vlastne ak niekto v rodine trpel alebo bol emocionálne nestabilný, tak vlastne tá žena môže mať pocit, že je to jej úlohou, hej, ho zachrániť a pomôcť mu, aby to zvládol tú situáciu. Takže toto je tiež častý vzorec. Vzorec nedostupnej lásky, pretože tá nedostupná láska v tých našich rodinách bola veľmi, veľmi silná. Naši rodičia sami tú lásku častokrát nedostávali, takže ju tým pádom ani nevedeli ďalej odovzdať nám. A my sa to teraz učíme. Hej? Učíme sa v podstate, aby sme tú lásku vedeli prijať a aby sme ju vedeli odovzdať. A musíme sa naučiť vlastne aj to, že o tú lásku sa nemusíme nejak vyslovene že snažiť alebo bojovať o ňu doslova. Hej? Častokrát sme naučené, že o tú lásku bojujeme. Takže toto je tiež taký ďalší vzorec. Potom ešte možno nejaký vzorec kontroly. Častokrát tam máme nejakú kontrolu, že potrebujeme ako keby mať všetko pod kontrolou, pretože aj my sme boli kontrolované. Museli sme presne proste spĺňať nejaké tie očakávania tou kontrolou. A zároveň tam môže byť aj taký vzorec nejakého strachu z toho konfliktu. Lebo vlastne nás neučili, ako tie konflikty riešiť. Vždycky, keď sa stalo niečo zlé, tak proste vždy prišiel nejaký ten boj alebo krík, nejaký konflikt a my sme sa proste toho báli, takže sme sa naučili ako keby schovávať preč všetky tie konflikty, jednoducho zametať ich, aby sme tie konflikty vlastne nemuseli prežívať a nemuseli sme prežívať potom tie náročné chvíle. Takže častokrát aj v tých vzťahoch sa presne potom deje to, že tie konflikty sa snažíme proste schovať a nechať to tak a vlastne sa k ním už nikdy nevrátime potom s tým partnerom a je to tam niekde, proste je to tam schované a potom to vyskakuje z tej skrine ako také strašidla. A nebo se to pak somatizuje, že jo, do různých jako Alebo zdravotních problémů těch žen. presne, presne. No a když bychom se dostali k tomu tématu manipulace, ono se o něm dřív moc nemluvilo, teď se o něm mluví hodně a zase jsem se teďka setkala s názorem, že třeba už jako vlastně jako manipulativní partnery a toxické partnery označujeme už jako každého druhého. Tak kde je teda ta pravda, prosím tě, co teda, jak se pozná ta manipulace ve vztahu? Áno, toto je pravda, že teraz v podstate sa toho ľudia veľmi chytajú, lebo je to možno aj také jednoduchšie povedať, že a ja mám manipulátora a ako keby zhodiť tú vinu možno na toho druhého a neprevziať tú zodpovednosť. A niekedy je to veľmi náročné aj na tých terapiách keby rozoznať častokrát, lebo tým, že robím aj vzťahové terapie a keď ku mne prídu vlastne tí partneri poprvýkrát, tak ja si to vždycky snažím všimnúť, hej, že či tam není náhodou tá manipulácia. A je to akože niekedy náročné aj pre mňa proste rozoznať, lebo oni to v podstate vedia veľmi dobre schovávať, ale niekedy fakt tam môžu byť iba také nejaké malé známky, s ktorými sa dá pracovať a vlastne vtedy ten manipulátor, tá žena si to ešte vie vlastne ustať, ešte proste taký ten vzťah sa dá zachrániť, ale také, že už úplne veľké znaky, kedy vlastne tá manipulácia tam je veľmi, veľmi silná. Ja by som povedala, že je dôležité vlastne, aby si žena hlavne všímala, ako sa v tom vzťahu cíti. Proste to jej vie povedať asi najviac o tom, pretože pokiaľ sa ona v tom vzťahu
cíti, že je proste, že nevie, kým vlastne je, hej, že ako keby úplne doslova stratila samu seba, pretože nevie sa už ani navnímať na seba, pretože stále tie pocity prispôsobovala tomu partnerovi, tak to je už taký, že veľmi silný ten znak toho. A zároveň častokrát tie ženy prežívajú veľmi silné pocity viny v tom vzťahu. A to je práve z toho dôvodu, lebo vlastne ten manipulátor, on má naozaj potrebu ten pocit viny vyvolať, lebo jednoducho on sám za seba zodpovednosť nevie prevzať a aj keď vie častokrát, že proste on to robí a robí tie veci presne podľa jeho plánu, tak vlastne on potrebuje vyvolať ten pocit viny u tej svojej partnerky. A vlastne už keď mi povie klientka, že proste ona sa cíti stále vinná za to, že ona robí pre ten vzťah málo, že vlastne ona není dosť dobrá, že ona je ten problém, tak to už je pre mňa naozaj taký, že výstražný prst, lebo proste viem, že je to niečo, čo jej ten partner stále vyvoláva, stále jej to rozpráva a automaticky to ona prevzala za to svoje vlastné, hej, čiže ten pocit viny tam býva veľmi silný, ale veľmi často je samozrejme aj spochybňovanie reality klientky, pretože klientka častokrát proste príde a ona už má pocit vlastne tým, že dookola ju ten partner presvieča o tom, že to, čo ona videla a čo zažila, že není pravda, tak vlastne ona potom naozaj začne pochybovať o tej svojej pravde. Lebo jednoducho, keď stokrát ju niekto jej povedal, že ale ty si to zle pamätáš, doslova ju urobil ako keby za blázna, hej, že naozaj tam je to veľmi silné, tak potom tie ženy majú fakt doslova psychické problémy z tohto, že jednoducho oni nevedia už ani nechápu, že čo je pravda a čo není pravda. Takže to sú také veľmi silné. A ešte častokrát sa deje, to inak aj teraz naposledy som mala jednu klientku aj pri zavinovaní, že ju ten partner doslova dal ako keby do takej izolácie, že ju vlastne vozili ju do práce, vyzdvihol ju z práce, len aby nemohla ísť s kamoškami niekde, hej, stále bol s ňou, zakázali jej chodiť jednoducho niekde mimo, alebo bežne aj začnú manipulátori začnú obviňovať alebo hádzať vinu na druhých v rodine, hej, že začnú hovoriť tým klientkám, že Ježiš, ale tá tvoja mama proste, ona fakt stále ťa len využíva, hej, proste akože nebuď už toľko ochotná a proste takýmto spôsobom ich presvedčí o tom, že tá ich rodina, tých priatelia im chcú zlé a úplne ich odseknú, hej, aby jednoducho ten manipulátor to mal bezpečnejšie, že v tom vzťahu vlastne ona nebude mať nejaký blízky kontakt s tými priateľmi a rodinou, aby jej niekto vlastne nepovedal a neotvoril tie oči. Hej, to je pre nich úplne že najlepšie vtedy. Takže naozaj, keď si žena všimne, že proste zrazu sa v tom vzťahu, keď je už v tom vzťahu stretáva s tými blízkymi oveľa menej a vlastne ani nevie prečo, tak je to veľmi silný signál práve tej manipulácie. Že toto je tiež veľmi dôležité. No a hlavne, keď sa žena cíti proste, že vníma, že to sebavedomie má zrazu oveľa nižšie, ako ho mala predtým. Lebo častokrát to predtým boli fakt, že ženy, ktoré nemuseli mať to sebavedomie, že úplne, ale jednoducho žili si taký ten svoj spokojný život, proste darilo sa im v práci, boli spokojné, šťastné a zrazu zistia, že proste zrazu sa úplne zmenšili. Sú z nich také malé šedé myšky a absolútne už sa necíti ako nejaká silná proste žena, takže to je tiež veľmi dôležité si všímať potom v těch vzťahoch. Mm-hmm. A dělají to manipulátoři vždycky vědomě, nebo to může být podvědomé? A proč to vlastně dělají? Ono vlastne väčšinou si myslím, keď je to fakt, že taký ten pravý manipulátor, tak on to robí vedome, hej, pretože on sa naučil, že jednoducho tým, že v podstate manipuluje nejakú tú svoju obeť, tak jemu to dáva silu. On sa proste cíti vtedy silný, proste dodáva mu to silu, ale zároveň môžu byť aj takí tí manipulátori, že stalo sa mi to napríklad, že vlastne niektorí muži boli u mňa a oni vlastne si uvedomili, že ale že fakt, akože toto sú znaky manipulácie a ja som si to nikdy neuvedomoval, že sa niečo takéto deje. A bolo to zase len vtedy z toho dôvodu, že vlastne on to videl u rodičov. Hej? Že videl to napríklad u tej mamy alebo u toho otca. On to proste obkúkal, naučil sa to, že sa tam niečo také dialo a jemu to prišlo úplne normálne. Hej? Ale on vlastne aj zistil, že on to robiť nechcel, hej? Že v podstate že ani by to nepotreboval robiť, ale
mal to tam takto skryté, takže môže sa stať. No a častokrát sa vlastne ten manipulátor, on vznikne, čo mám teda najčastejšie, takú skúsenosť, ja, že som si to aj tak odsledovala u tých mužov, tak to bolo z toho dôvodu, že vlastne ten muž mal, môže to byť aj opačne, samozrejme, aj ženy sú manipulátorky, ale teda častejšie ku mne chodia, že ženy sú tie obete, tak vlastne častokrát sa to stávalo z toho dôvodu, že ten muž mal otca, ktorý bol úplne že nedostupný a bol veľmi tvrdý. Proste naozaj bolo to veľmi náročné to detstvo z toho dôvodu, že ten otec bol normálne proste jak nejaký vojak alebo gestapak, že jednoducho všetko muselo byť tip-top. Ten chlapec proste sa stále cítil, že není dosť, hej, že toto nedokáže. Naozaj bol ako keby veľmi tým otcom znižované to sebavedomie. A zároveň tam bola tá matka, ktorá tam chodila za ním ako Ježiš, ty moje chudiatko, hej, ja ti teraz proste idem pomôcť. A ako keby táto dynamika toho, že tá mama záchranárka, ktorá ho tam proste mala až takú tú opičiu lásku voči tomu chlapcovi a ten otec nedostupný úplne proste znižoval to sebavedomie, tak vtedy sa tam ako keby vytvorila tá manipulácia. A vtedy častokrát akože mne ženy presne hovoria, že toto aj vnímajú ako keby u tých rodičov toho ich partnera, že to takto aj reálne bolo. A prosím tě, proč vlastně zůstávají ženy ve vztazích, ve kterých jim vlastně není dobře a ve kterých nejsou spokojené? No ono je to práve z toho dôvodu, že oni častokrát vedia, že sú tam není spokojné a vedia vlastne, že ich to oslabuje a že to není v poriadku, lenže je to doslova závislosť. Tam sa proste vytvára dopaminová závislosť v tom našom mozgu a oni aj keby chceli odísť a oni reálne aj chcú odísť. Oni keď zrazu zistia, čo sa tam deje, hej, a uvedomia si, ako im to veľmi ubližuje, tak jednoducho oni vedome vedia, že potrebujú z toho vzťahu odísť. Ale tá závislosť je tak silná, hej, že keď si predstavíme, akú máme závislosť na alkohole, na drogách, na cukre, proste vieme, každý jeden z nás, čo znamená takáto závislosť, tak jednoducho nedokážu. Proste ten mozog im nedovolí odísť, pretože ten manipulátor presne vie, že on im dáva postupne tú lásku, hej, že vlastne oni tam vždycky cítia tú obrovskú nádej, že on sa ešte zlepší. Pretože vždycky im tú nádej aj potvrdí, hej, že proste 2 týždne je zlé a jeden deň príde a ako keby sa nič nestalo a je zrazu zlatý, úžasný, chápavý. A potom zase na druhý deň to isté, ako bolo dovtedy. A oni stále veria, že jednoducho, že sa to zlepší. Alebo potom druhá možnosť, už tak moc stratili to sebavedomie, že vlastne už si ani neveria, že by dokázali vlastne nejakým spôsobom zvládnuť život bez neho, pretože neveria, že by sa financie, hej, častokrát sú tie financie v dnešnej dobe veľký problém, alebo deti. Jednoducho nechcú tie ženy zničiť rodinu, lebo si myslia, že OK, síce tá rodina je nefunkčná, ale aspoň je to nejaká rodina na oko, a majú tam toho otca, ale zároveň sú tam častokrát potom ešte aj vyhrážky od toho muža, že pokiaľ tá žena odíde, tak že ju oberie o tie deti, že im deti vezme, takže je tam zase aj strach z tohto, takže je tam akože veľa tých možností, ale všetko je to spôsobené práve tou závislosťou na tom partnerovi, na tej troške lásky. Mm-hmm. A co může takovým ženám pomoct? No práve, že pomôcť môže fakt taký ten pomaličký krok za krokom pracovať na sebe a vlastne odstraniť všetky tie limity z toho podvedomia. Čiže je veľmi dobré vlastne spracovať to napríklad cez nejaké regresné terapie, kde sa v podstate vieme pozrieť na to detstvo, prečo to tam vznikalo, ako to tam vznikalo a čo ich to celý čas učilo. A v podstate tým, že si tam zvedomia ten koreň toho problému, tak už len to zvedomenie je veľmi silný krok k tomu uzdraveniu sa a potom vlastne sa to dá krásne preprogramovať a prepísať, hej, a vlastne pracovať na tom zvyšovaní tej sebahodnoty, sebalásky, na tom, ako pracuje to naše podvedomie, tá naša myseľ, uvedomiť si, že všetky tie myšlienky, ktoré mi tam ten manipulátor nahral do tej mysle, že to sú proste len jeho nahraté nejaké vzorce, a nie som to ja. Hej? Ako keby urobiť tam takú disociáciu od tých mojich myšlienok, od tých mojich emócií a uvedomiť si, že to nie som ja a vlastne pracovať na tom. Ale práve cez ten regres je to veľmi super, že tam sa to dá pekne prepísať a ako keby prežiť to pozitívne, pretože ten náš mozog nevie, čo je realita
a čo je iba nejaké to myslenie alebo prežívanie v tej vizualizácii a vie to potom krásne pomôcť. A vnímáš, že když je na ten vztah ukončí, že jim může nějak pomoct rituál zavinování? Mm. Hej, mala som presne ženy, ktoré v podstate mali takto, že si išli dať ten rituál zavinovania práve z toho dôvodu, že chceli už finálne ukončiť ten vzťah, pretože vlastne oni ho už aj nejak mali ukončený, ale ešte podvedomí stále sa tam vracali, stále ho tam mali. A je to podľa mňa úplne perfektné, pretože na tom podvedomí vlastne vieme pracovať napríklad cez ten regres alebo cez rôzne iné techniky. A v tom rituále zavinovania je to ešte podporené práve tým telom. Hej? Že v podstate je to tam naozaj, to telo je tam proste s tou starostlivosťou opečované a vlastne aj v tých šatkách sa cíti zrazu tá žena veľmi bezpečne. A tie ženy hovoria, že tá somatická práca, proste tá práca cez to telo im dala ako keby taký ten posledný doťuk do toho, že vlastne cítia naozaj tak rituálne, že a už konečne sa môžem uvoľniť do toho a proste všetko to pustiť a nechať tú minulosť. A ja neviem, že prečo to tak funguje, proste je to za mňa je to úplne také zázračné, že možno aj fakt tá psychika, aj tá práca cez to telo, že vlastne tá žena s tým vedome ide do toho, že ona to ide uzavrieť a proste to aj uzavrie, hej, v tých šatkách. Vlastne fakt, jak sa to tam zaviaže, ukončí a otvorí sa do toho nového, tak má to proste taký efekt. Je to tak, můžu potvrdit taky a je rituálem zavinování vlastně provázím 9 let a jako vidím, jak obrovský vliv to má právě i na to, na uzavírání mnoho věcí, nejenom těch vztahů, ale je to tak, že jak opravdu pracujeme na té rovině jako emoční, i fyzické, i té energetické, vezmeme do hry vlastně všechny ty roviny, tak je to potom mnohem jako za mě účinnější, než když pracujeme jenom s tou jednou. Takže a i to, že na tom vlastně máme celý den opravdu, že není to prostě hodinka a pak to usekneme, tak můžeme jít jako do velkých hloubek se dostat a přesně i si tam zvědomit ty vzorce z dětství a třeba z předešlých vztahů, takže jako za mě je to taky krásný nástroj právě u těch rozchodů nebo rozvodů. A jaké pro tebe je rituálem zavinování provázet a jaké pro tebe bylo jim sama projít, protože ty si tím prošla na kurzu u mě, jsem tě zavinula. Áno, áno, áno. Tak ja vlastne, keď som do toho kurzu išla, tak som ani nevedela, hej, proste čo od toho očakávať. Jednoducho ma to zavolalo z nejakého dôvodu, teraz už viem prečo. No a prejsť bolo úplne nádherné, proste bol to veľmi, veľmi silný zážitok a ešte aj tým, že som mala možnosť ako keby tam mať aj tú podporu tých ostatných žien, ktoré boli ako účastníčky toho kurzu, tak to bolo podľa mňa veľmi silné. A ja som tam proste uzatvárala asi strašne veľa tém, celkovo proste moju minulosť a veľmi sa fakt zmenilo odvtedy. Úplne cítim takú novú energiu, fakt akože není to ešte ani pol roka odvtedy a veľa sa zmenilo v tom mojom živote. A ja som si fakt vstúpila do takej tej svojej sily, takže pre mňa to bolo nádherné. Celkovo proste dopriať si tú starostlivosť, ten čas, ako fakt nádherné a ešte si to chcem niekedy prejsť opäť, hej, že možno s nejakou ďalšou témou. A ja som proste úplne povedala, že to je niečo, čo mi dáva obrovský význam a som fakt veľmi vďačná za to, že vlastne som si dovolila ísť do toho kurzu a že môžem toto ďalej odovzdávať tým ženám, lebo ja som ani nečakala, hej, že ma to tak bude baviť a že ja proste po každom jednom zavinovaní ja idem taká spokojná, taká šťastná, proste taká plná energie a aj tie ženy potom, keď s odstupom času sa s nimi rozprávam, že aké nové projekty im prišli, ako sa im veci zmenili, tak vravím, že wow, že proste čo dokáže urobiť jeden jediný deň, ktorý si žena venuje vlastne sama pre seba a dopraje si to, takže fakt nádherné. Mám úplně stejné zkušenosti a my jsme vlastně o tom rituálu zavinování nic neřekli, ale já o něm mluvím skoro v každém rozhovoru, takže možná jenom úplně stručně, že to je vlastně rituál, který se právě používá na uzavření všeho, co je potřeba uzavřít, ať už jsou to právě vztahy, ale můžou to být také ztráty miminek, původně se používal na uzavření porodu, můžou to být taky právě jako ztráty někoho blízkého, že někdo zemře, může to být ale i změna zaměstnání, může to být
třeba menopauza, uzavření toho plodného období, je tam prostě mnoho možností, které můžeme uzavírat a je, to, co tam vlastně probíhá, je to, že ta žena sdílí to, co potřebuje sdílet tak dlouho, jak potřebuje. U toho pijeme ceremoniální kakao, pak je tam masáž celého těla, pak je tam vana s bylinkama nebo bylinná napářka a pak je tam zavinování do šátku, od toho se to jmenuje rituál zavinování, kde se všechno vlastně zavírá, jak fyzicky, tak energeticky a pracujeme tam se záměrama a pak žena pracuje s těmi záměry, co si přeje přivítat vlastně, když otvíráme ty šátky, co je to nové, co jim má přijít do toho života. Takže jenom abyste jako měli představu, pokud jste o tom ještě nikdy neslyšeli, tak jenom takhle stručně. A Sandro, komu bys ten kurz doporučila? Protože já vím, že mnoho žen mi píše, já o tom uvažuju a ještě tohle a ještě třeba příště váhají a tak co bys jim vzkázala? No, určite by som to doporučila v podstate všetkým ženám, ktoré pracujú s inými ženami, či už sú to nejaké terapeutky, sprievodkyne, alebo kľudne aj koučky, ale chcú ako keby ešte možno doplniť niečo navyše, niečo také fakt, že veľmi, veľmi intimné, veľmi silné, pretože myslím, že práve takýmto ženám to dá takú, alebo možno aj dulám, hej, viem, že napríklad mám aj kamarátku dulu, ktorá sa venuje práve tým pôrodom a vlastne tiež sa venuje potom tomu rituálu zavinovania, pretože za mňa je to fakt taký krásny doplnok tej práce, hej, že vlastne není to len niečo také, že venujem sa proste tej terapii hodinku a pol s tým klientom, ale viem to ako keby práve doplniť aj celým tým procesom cez to telo a dopriať mu ako keby fakt takú veľmi silnú starostlivosť za ten krásny deň. Takže fakt každej žene, ktorá možno vníma, ja som to mala tak, že ako keby ešte stále som cítila, že ešte niečo viac by som chcela ako keby dopriať tým ženám, hej? A nevedela som vlastne, čo by to bolo. Mňa strašne veľa kurzov iných lákalo, ale vieš, čo mňa úplne dostalo, že vlastne ja som celkovo mala taký strach možno z tejto AI doby, že vlastne, čo keď ako terapeutka stratím tú prácu, lebo vlastne zrazu si teraz všetci budú cez AI riešiť proste tie problémy, aj keď samozrejme není to vôbec ono, hej, že proste nejaká taká rýchla SOS rada je tam fajn, ale jasné, že takéto hlboké spracovanie tých vzorcov proste AI nikdy nedokáže. Lenže ľudia teraz už proste sa pomaličky stávajú závislými na tom, hej, a myslia si, že je to možné. A ja som si vtedy úplne taký strach mi prišiel, že čo keď ako raz ma možno nebudú potrebovať. A mňa veľmi zaujalo to, že ale toto AI nikdy nenahradí. Proste tú prácu osobnú počas toho celého dňa, kde je tá žena naozaj má tam tú masáž, hej, proste tam nikdy to AI nepríde a nebude to môcť nahradiť tá žena. A hlavne to, že proste jeden deň dokáže ako keby fakt ukončiť to, čo si žena rieši roky. Hej, že to bolo pre mňa také nádherné a myslím si, že toto fakt každá jedna sprievodkyňa, terapeutka ocení, že vlastne bude mať takýto nástroj. Souhlasím a ono opravdu, i kdyby v budoucnosti prostě uměli masírovat roboti a uměl se s váma promluvit, tak tam nikdy nebude ten nervový systém, druhý klidný nervový systém, který vlastně vytváří ten bezpečný prostor, jo, že jako to naše energetické pole ovlivňuje ty ostatní, ten náš nervový systém ovlivňuje ty ostatní a to prostě ta AI jako nikdy nenahradíš, jo. No, presne. Díky bohu. Hej, presne a to je hlavne to, že fakt naozaj tú vibráciu, ktorú my vieme preniesť do celého toho priestoru a do toho druhého človeka, tak to je na nezaplatenie. To je úplne, že fakt to proste cítime každý, že keď sa stretneme s niekým, tak zrazu, keď je to človek, ktorý je fakt pokojný a robí na ten náš nervový systém dobre, že má to pole nádherné, čisté, plné lásky, tak už len to je liečivé. Hej, takže presne Je to tak. Já vždycky říkám ženám na kurzu, že kdyby jsme tam jenom vlastně seděli a poslouchali to sdílení té ženy s otevřeným srdcem a s přijetím všeho, co vlastně ona je a co zažila a vytvářeli ten láskyplný bezpečný prostor, prostě tak to už udělá jako obrovský moc, protože tohle málo kdy zažíváme, že by nás někdo třeba 4 hodiny poslouchal a věnoval nám jako tu svoji plnou pozornost a láskyplnou pozornost bez souzení, tak už jenom tady tohle jako dělá fakt jako hodně. Presne.
Sandro, pojď ještě prosím tě říct, kde tě ženy najdou, kde působíš a kde všude zavinuješ. Mhm. Tak ja vlastne som v okolí Žiliny na severozápade Slovenska a v podstate zatiaľ to mám tak, že maximálne tie 2 hodinky cesty. Čiže kľudne viem proste vycestovať celé západné Slovensko až po Bratislavu, aj v podstate do Čiech, také, že okolie Ostravy úplne v pohodičke, to je hodinka cesty, prípadne aj ten Zlín alebo Makov. Takže kľudne a nájdete ma teda aj na mojej webovej stránke www.sandravacekova.sk. No a kľudne potom teda aj na nejakom spoločnom pobyte sa môžeme vidieť. Díky moc. Já jenom dodám, že ženy, kdybyste chtěli zavinout, tak já v Čechách, tak já zavinuju v Praze a taky v Bělých Karpatech. A kdyby se vám nehodilo ani jedno místo, které nabízíme, tak na webu mám další průvodkyně rituálem zavinování, takže se můžete podívat na další, pokud by vás to volalo. No a já ti moc děkuju ti za tvůj čas, za rozhovor a moc mě těšilo, že jsi byla u mě na kurzu a těším se, ono mě vždycky pro mě jako nádherný vidět, jak se to rozvíjí dál a jak právě každá žena, každá ta průvodkyně do toho dává tu svoji esenci, že jo? Protože každá jsme jiná, proto já razím ten názor, že konkurence neexistuje, protože i my si vybíráme, že jo, když k někomu budeme, toho, kdo s náma ladí a stejně tak si vybírají i naše klientky, takže proto je skvělé, když těch průvodkyní je hodně a každý si prostě může vybrat tu, která je v tom jako v souladu vlastně s ním. Áno, áno, určite. Hej, a ja som fakt akože vďačná, že som proste bola na tom kurze, pretože ja som tam išla aj z toho dôvodu, že si oddychnúť, hej, že to bolo fakt také, že nádherné prostredie, proste starali ste sa tam o nás a jednoducho plus tá pridaná hodnota bola úplne super, ale celkovo mne to dalo aj taký pohľad, že ako keby nielen ten rituál zavinovania, ale všetko okolo toho, hej, že naozaj taká obrovská inšpirácia aj v rámci, možno mne to veľmi pomohlo potom aj pri tých mojich pobytoch, hej, že taká inšpirácia, my sme tam vtedy ešte, myslím, že to bolo na dušičky, že, takže aj to tam bolo veľmi príjemné, že sme si tam proste prešli spojenie s tými predkyňami, takže fakt ako veľmi, veľmi odporúčam a bol to nádherný čas s tebou a úplne žiarím, hej, ako keby som sa mohla venovať odteraz len rituálu zavinovania, že by to toľko žien chcelo, tak nič iné nepotrebujem robiť a bola by som úplne šťastná, spokojná a prostě šírila ďalej len toto, takže fakt. Díky moc. Díky. A já ještě chci říct, že vlastně další kurz, to jsem ani neřekla, další kurz bude na konci dubna 29.4. a měli jsme minule na došičky, tentokrát to máme na Beltane, takže zase budeme slavit Beltane a pracovat s mužsko-ženskou polaritou v nás. Takže zase tam bude i ta přidaná hodnota tady tohoto, takže pokud vás to volá ženy, pod námi najdete odkaz jak na Sandru, na její stránky, tak i na kurz zavinování a pokud vás to zavolá, tak vás tam velmi ráda uvidíme a budete se potom potkávat i se Sandrou v naší komunitě, protože my se vlastně dál potkáváme na Zoomech, dělám pro ně takové supervize, máme i facebookovou skupinu, občas se potkáváme i naživo, takže je to taky hezký, že zůstáváme dál ve spojení a tím kurzem to nekončí. Tak jo, budeme končit. Já vím, že za 2 minutky ti přiběhnou děti, tak jsme to tak akorát stihli. Takže děkuji ti moc. A ženy, přeju vám, ať jsou vaše vztahy krásné. Presne. Tak sa držte. Krásny deň prajem. Ahojte, ahoj. Ahoj.